Dbáte o svoje zdravie a chcete vedieť, ako sa vyhýbať chorobám? Téme zdravia bude v Michalovciach venovaných viacero aktivít. Riaditeľstvo a študenti Strednej zdravotníckej školy v Michalovciach pripravili pre širokú verejnosť už 6. ročník Dňa Strednej zdravotníckej školy. V piatok 23. septembra v čase od 7.30 do 14.00 vám žiaci zmerajú tlak krvi, glykémiu, cholesterol, prípadne podľa vášho záujmu zistia krvnú skupinu či dokonca poskytnú masáž. To všetko priamo v centre Michaloviec na námestí Osloboditeľov. V sobotu 24. septembra si najmä diabetici môžu skontrolovať svoj zdravotný stav a poradiť sa s odborníkmi z celého Slovenska. Počas celého dopoludnia sa v Mestskom kultúrnom stredisku stretnú lekári, diabetológovia na 12. Michalovskom diadni. Prednášky sú určené v prvom rade pacientom, ale aj kolegom lekárom. Počas dňa je zabezpečené vyšetrenie očí skenovacím prístrojom, meranie hladiny cukru v krvi a meranie krvného tlaku. Podujatie, na ktoré je vstup zdarma, ukončí žrebovanie tomboly. A téma zdravia do tretice. Každý rok 29. septembra Slovenská nadácia srdca organizuje kampaň Most v spolupráci s regionálnymi úradmi verejného zdravotníctva. Pri tejto príležitosti aj tento rok v rovnakom dátume, tentoraz to bude vo štvrtok, sa vo vestibule Mestského úradu v Michalovciach v spolupráci so študentmi Strednej zdravotníckej školy a pracovníkmi úradu zrealizuje v dopoludnejších hodinách odber krvi na cholesterol, meranie tlaku krvi a merania prístrojom Smokerlizer pre širokú verejnosť. Edukačná kampaň Most je zameraná na podporu verejného zdravia v oblasti kardiovaskulárnych ochorení, na zvýšenie informovanosti verejnosti o rizikových faktoroch ochorení srdca a ciev a poukázania na možnosti prevencie.